životná púť podnikateľa vznikla ako odpoveď na chudobu v Južnej Amerike, keď Kiara Lubichová prilietala do Južnej Ameriky, videla mrakodrapy, ktoré sú obkolesené tými favelas, tými chudobnými štvrťami, a videla to ako trňovú korunu Kristovu a hovorila, že niečo s tým musíme urobiť. Jednu časť dajte na chudobných, jednu časť si nehajte na rozvoj firmy a jednu časť práve dávajte na formáciu ekonomiky spoločenstva. Je to evanjeliové, že keď dáte 100-násobne, sa vám to vráti. A nie je to samozrejme myslené tým, že rozdávam preto, aby som 100-násobne získal, ale tá skúsenosť je taká, že keď človek rozdáva, tak sa nemusí obávať toho, že nakoniec zostane s prázdnym vačkom. Inak nezmeníme to naše prostredie iba tak, že budeme vnímaví k nemu, k tomu okoliu a budeme sa snažiť tou našou aktivitou to meniť. A tá moja aktivita, keďže som podnikateľ, tak vytváram prostriedky, ktorými tiež môžem pomôcť. Vítajte pri sledovaní podcastu To dobré v nás. Podcastu portálu Donácia.sk o dobročinnosti, dobrovoľníctve a darcovstve. Hovoríme s ľuďmi a o ľuďoch, ktorí robia život druhým lepší. Podcast pripravujeme v spolupráci s Fórom kresťanských inštitúcií. Ak sa vám náš podcast bude páčiť, zakliknite si jeho odber, prípadne ho odporúčte svojim priateľom a známym. Moje meno je Marek Michalčík a som veľmi rád, že dnes tu môžem privítať filantropa, muža dialógu a porozumenia, podnikateľa Martina Sepa. Martin, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Ahoj. Som rád, že si našiel čas. Doteraz sme v tomto podcaste mali ľudí, ktorí tú svoju dobročinnosť preukazovali v nejakom projekte a venovali druhým ľuďom najmä svoj čas a Ty otváraš takú pomyselnú sériu rozhovorov s ľuďmi, ktorí majú svoju doménu práve v darcovstve. Si podnikateľ a zaujímaš sa o projekty a si práve ten človek, ktorý sa snaží vytvárať také zázemie a takú istotu pre dobročinné projekty. Ak hovoríme o podnikaní a ekonomike, väčšina ľudí si hneď predstaví zisk a tvorbu zisku preto, aby som mal viac. Ty sa ale aj tak teoreticky, ale aj veľmi prakticky venuješ takej zvláštnej ekonomike, ktorá sa volá ekonomika spoločenstva. Skús nám priblížiť vlastne, o čo ide. Tak je to taká životná púť podnikateľa, ktorá vznikla pred 35 rokmi, teraz práve oslavujeme 35 rokov od vzniku. Vznikla ako odpoveď na chudobu v Južnej Amerike, keď Kiara Lubichová prilietala do Južnej Ameriky, videla mrakodrapy, ktoré sú obkolesené tými favelas, tými chudobnými štvrťami, a videla to ako trňovú korunu Kristovu a hovorila, že niečo s tým musíme urobiť, že proste neexistuje, aby boli také priepastné rozdiely. Čiže ona vtedy zavolala tých podnikateľov, ktorí tam vyrábali väčšinou alebo robili služby a výrobu, a povedala im, že je potrebné zmeniť tú ekonómiu na ekonómiu darovania sa, rozdeľovania sa, a v podstate spontánne vznikla kultúra dávania ako odpoveď na túto nerovnosť. Čiže ona povedala tým podnikateľom, aby som tak zjednodušil, že skúste si tie zisky, ktoré tvoríte, rozdeliť na 3 časti. Jednu časť dajte na chudobných, jednu časť si nehajte na rozvoj firmy a jednu časť práve dávajte na formáciu ekonomiky spoločenstva. Tie princípy teda ekonomiky spoločenstva stoja na týchto 3 pilieroch, alebo sú tam ešte nejaké iné východiska, s ktorými teda možno aj treba poslucháčom povedať, že Kiara Lubichová je zakladateľka hnutia Fokoláre, tak možno aj o tom pre tých, ktorí to možno nepoznajú, povedať pár slov, pretože pre ňu to bol až možno dôsledok jej aktivity pre dobro druhých.
Áno, tak tá ekonomika spoločenstva má okrem teda kultúry dávania aj ten rozmer toho spoločenstva. To znamená, že aj v tej firme, aj medzi firmami vládne taký duch vzájomnosti a vytvára sa spoločenstvo. To znamená, že... Čiže ide tam aj o vzťahy? Absolútne, áno. Hej. Vzťahy vo firme, medzi zamestnancami, medzi firmami a tie sú ako keby na prvom mieste. Čiže ten zisk sa dáva ako keby na druhé miesto a samozrejme peniaze sú potrebné. Aby ekonomika bola ekonomikou, musí nejakým spôsobom zarábať peniaze, ale dôležité je to, že ten podnikateľ, ale aj tí ľudia v tej firme chcú budovať tie vzťahy, ktoré môžu pomôcť zlepšiť svet okolo nás. Ako sa to vtedy darilo? Aký mala úspech s tým Chiara? No vtedy to bolo taká bomba, sa to hovorilo, že to proste sa strašne veľa podnikov na to dalo nachytať, oslovilo ich to, lebo všetci cítili, že proste tá chudoba je neúnosná a treba proste pomôcť, aby tá chudoba akože pomaly zmizla. Čiže za tých 35 rokov vzniklo pomerne veľa firiem, ktoré majú nálepku, že firmy ekonomiky spoločenstva, ktoré vlastne sa snažia podľa tých princípov, akože existuje v podstate na webe, by sme našli na webe ekonomiky spoločenstva nejaký zoznam tých princípov, ktoré sú, ja neviem, súlad... V ktorých krajinách sa to tak, povedal by som, najviac uchytilo? Alebo... No začalo to v tej Južnej Amerike a potom sa to prenieslo do Európy, do Afriky, do severských krajín. Čiže dnes tých 800 až 900 firiem, ktoré vlastne vtedy vznikli, akože väčšina z nich stále funguje, ale trošku sa zmenil aj ten princíp toho, že už sa nehovorí o tom, že treba deliť ten zisk na nejaké tretiny, ale v podstate to je dobrovoľná aktivita. A ja hovorím, že to je taká formácia toho podnikateľa, aby podnikal nielen pre seba, ale aj pre ľudí okolo seba, alebo pre rôzne aktivity, ktoré robí. Ešte možno predsa len sa vrátim k tej Chiare Lubichovej, že možno o nej povedz trošku viac aj o hnutí Focolare a o tej podstate hnutia Focolare, ktoré predchádzalo vzniku tejto ekonomiky spoločenstva. Tak hnutie Focolare vzniklo vlastne počas vojny, druhej svetovej vojny, keď tie dievčatá v tom Tridente alebo v Taliansku boli proste častokrát v bunkroch a objavili evanjelium, vlastne začali si čítať evanjelium inými očami a hlavná veta, ktorá ich uchvátila, bola, aby všetci jedno boli. To znamená, že univerzálne, dneska tomu hovoríme univerzálne bratstvo, jednota a toto iné chápanie tých evanjeliových veršov v duchu tých, jak padali bomby a proste jak sa potom rekonštruoval celý ten povojnový svet, tak vlastne prinášali takého nového ducha a proste snažili sa žiť spoločenstvo medzi sebou, jednotu, v rozdielnosti, každý prinášal do toho niečo svoje, ale v zásade chceli robiť tam, na tom mieste, kde sú, chceli byť užitočné. No a potom vznikli tie jednotlivé povolania v tom hnutí Focolare, že vlastne prichádzali tam muži, ktorí boli dobrovoľníci, potom boli ľudia, ktorí sa zasvetili Bohu, čiže mali nejaké sľuby, ale v zásade tí ľudia, ktorí žijú spiritualitu Focolare, tak sú úplne v slobode, sú z rôznych vierovyznaní, z rôznych povolaní a to, čo ich spája, je láska k bližnému, tvorba toho bratstva. Keď to poviem veľmi jednoducho, aby ľudia boli na seba dobrí. Že pri tej vojne asi to tak najviac na človeka doľahne, že prečo si robíme zlé veci, keď môžeme žiť to bratstvo a sesterstvo pre vzájomné spoločné dobro. Aj to je asi veľká téma pre hnutie Focolare a teda vedúcou osobnosťou a zakladateľkou tohto hnutia bola Chiara Lubichová. Áno. Prečo si sa k ekonomike spoločenstva
prihlásil ty a prečo sa k nemu hlásiš a snažíš sa žiť podľa týchto princípov? Tak neviem, mňa to tak ako oslovilo. Jednak som od malička vychovávaný v tejto spiritualite hnutia Focolare a vždy ma bavilo podnikanie ako také a mal som v sebe nejakú túžbu. Napriek tomu, že si vyštudoval matematiku, tak je v tebe podnikateľský duch? Áno, tak lebo tá matematika, alebo to bola, že matematicko-fyzikálna fakulta, ale s fyzikou to nemalo nič, tak už vtedy sme mali isté prvky, ja neviem, nejakého manažmentu alebo také tie podnikateľské témy sme sa tam učili a tak mal som to v sebe, to podnikanie, lebo som kadečo nakupoval, predával ako mladý a samozrejme blbosti som robil. A teda, čo si sa pýta? Že prečo si sa k tej ekonomike spoločenstva pridal ty už potom ako etablovaný podnikateľ, podnikáš si úspešný podnikateľ v IT sektore, ale ono sa to zrejme datuje o mnoho skôr, tá tvoja túžba podnikať eticky. Pozri, je to povolanie. Je to povolanie, ktoré človek na jednej strane objaví, ale na druhej strane je to aj dar od Boha, alebo niečo, čo je mimo neho. Mimo nás. A aj od rodičov, vieš, som to možno navnímal, akože dostal som, lebo otec tiež bol ITčkár, de facto jeden z priekopníkov IT na Slovensku a čiže on ma priviedol k počítaču a k softvéru a v podstate mi pomohol aj rozbehnúť to podnikanie a samozrejme asi nehal vo mne aj istú tú etickú stránku toho, že podnikať nie len s cieľom zarobiť veľa peňazí, ale pomôcť s tým podnikaním. Čiže ty už od začiatku si vlastne toto vnímal, že chceš podnikať nie len kvôli zisku? Nie. To prišlo podľa mňa až po 89. Teda po 89. som začal podnikať, to prišlo po 98. Ja si pletím tieto 2 roky. Aj vlastne po mečiarizme. Po mečiarizme, hej. Keď vlastne som cítil, že je taký, neviem, či je to správne slovo, že marazmus aj v tej ekonomike, že sa súťaží, kto viac zarobí peňazí a vznikalo veľa tých zbohatlíkov, tak a potom aj tie témy sa prehlbovali aj sociálne problémy. Aj sociálne problémy sa prehlbovali a tie témy okolo teba, alebo nás si to vyžadovali, pomôcť tomu. Aj v cirkvi vlastne, čiže to asi vzniklo tak, že som mal nejaké výzvy, že pomôcť tu, pomôcť tam a na to, aby človek mohol pomáhať, tak si zarobiť aj nejaké peniaze. Áno. Mne to trošku pripomína, tá ekonomika spoločenstva, mi to tak evokuje trošku tú snahu Tomáša Baťu, ktorý v Prvej republike takisto úplne revolučným spôsobom sa začal starať o svojich robotníkov. Predbehol Tomáš Baťa dobu v tomto rozmere? Určite to bol významný podnikateľ, ktorý mal v tomto veľký dar, si myslím. A nepoznám ten jeho život úplne dokonale, lebo som v polovici knižky teraz, ktorú čítam, ale tak z počutia, čo viem o ňom, tak určite predbehol dobu a môže byť vzorom, tak ako je dnes vzorom napríklad to podnikanie ekonomike spoločenstva, alebo etické podnikanie, alebo čokoľvek hodnotové podnikanie, no tak on zavádzal veci, ktoré boli dobré nielen pre neho, ale aj pre tých zamestnancov. Čiže to je presne to, že zavádzal ich skôr ako štát. Že to bolo, dá sa povedať, obdivuhodné, že zo súkromného sektora sa šírila sociálna spravodlivosť. No a ja by som povedal, že on sa vedel vžiť do tých ľudí, do tých svojich zamestnancov a vedel, tak ako on má potreby, každý človek má nejaké potreby, potrebuje bývať, potrebuje mať dobrú mzdu, spravodlivú mzdu, potrebuje proste mať rôzne veci k životu. Tak, a toto on vedel tak vycítiť a to proste v tých ľuďoch podporoval.
Ty si už na úvod tak načrtol takú zvláštnu terminus technicus, kultúra dávania, čo z úst podnikateľa znie tak zvláštne. A ako to vlastne myslíš, ako v tom podnikaní namiesto tej kultúry zisku, ako môže fungovať kultúra dávania? Funguje vôbec? Tak je to evanjeliové, že keď dáte 100-násobne, sa vám to vráti. A nie je to samozrejme myslené tým, že rozdávam preto, aby som 100-násobne získal, ale tá skúsenosť je taká, že keď človek rozdáva, tak sa nemusí obávať toho, že nakoniec zostane s prázdnym vačkom. A proste mňa to tak nejak celý život, alebo teda od tej transformácie mojej chytilo, že chceš byť niečím užitočný svetu, tak čím mám byť ja užitočný? Tak môžem byť užitočný tým časom, aj si to spomínal, že dať niekomu čas, ale keď vyrábam nejaké prostriedky, vyrábam peniaze, no tak ako najrýchlejší spôsob, ako pomôcť dnes nejakej téme rozvojovej alebo spoločenskej sú aj tie peniaze. Takže áno, bez nich mnohé projekty vlastne nemôžu fungovať. Jedna vec je niečo si myslieť možno teoreticky, ale ty už si načrtol, že tieto princípy žiješ aj vo svojom podnikateľskom živote a vo vzťahu k svojim zamestnancom a k manažérom. Ako sa ti to darí prenášať na druhých ľudí? Hej? Že možno toto je nejaký tvoj mindset, ale ovplyvňuje to aj tých druhých ľudí, alebo ako to vlastne funguje v tvojom prípade a okolí? Tak v mojom prípade opäť sa trošku zopakujem, to bolo to formáciou. Čiže formácia v tej spiritualite, v tej vzťahovej spiritualite zanechá v človeku nejakú brazdu. To znamená, že to nie je jak hrách na stenu, ale niekde to asi vo mne zostalo a samozrejme aj tá rodina na to vplýva, čiže tí moji rodičia tiež tak konali, že dobre, vtedy oni neboli podnikatelia, ale tiež pomáhali, kde mohli, či už proste nejakými hmotnými vecami, alebo tak. A tým pádom, čiže ja to mám nejak v sebe a v tom mojom podnikaní prirodzene to šírim okolo seba, aj keď o tom nerozmýšľam, že proste s tými kolegami máme také nejaké bezprostredné vzťahy, že totiž tým, že ja som neštudoval vlastne ten manažment, de facto ja som v tom taký samouk a robím to tak jak sa to povie, že tak jak ti to príde intuitívne, presne. A cítim, že proste s ľuďmi, ak chceš dobre vychádzať a chceš im pomôcť, tak musíš sa do nich vžiť, musíš sa k ním priblížiť, ako keby niekde som to teraz čítal, že obuď sa do ich topánok, aby si to mohol dobre pochopiť a darí sa nám to aj v tej firme našej, že proste vzniká úžasné prostredie dialógu, kde sa navzájom tí jednotliví manažéri, napríklad máme teda firmu, ktorá má vyše 100 zamestnancov, takže máme nejaký manažment, máme nejaký board a jednoducho tie vzťahy medzi nami musia byť aj ľudské, nie len formálne, ale aj neformálne a musia byť vzájomné a snažiť sa jeden druhého pochopiť. Čiže sa to odzrkadlí možno v tej, nazýva sa to kultúra firemná, áno, že je taká bezprostrednejšia a možno je tam cítiť aj ten záujem o toho človeka. Hej? Určite, že to je, jednoznačne. To je ten, akoby podpis tej ekonomiky spoločenstva. Viem, že pre teba bol veľkou inšpiráciou aj pápež František, ktorý veľmi akcentoval témy sociálneho učenia cirkvi, zvlášť starostlivosť o tých najbiednejších, ktorí sú na periférii, starostlivosť o stvorenstvo a aj naša zodpovednosť za stvorenstvo. On prišiel potom s takým konceptom, nazýva sa to Františková ekonomika.
Ty Františkovú ekonomiku aj podporuješ v československom priestore a zároveň aj vlastne opäť sú to také spojené a vzájomne sa inšpirujúce témy s ekonomikou spoločenstva. Tak možno k tej Františkovej ekonomike opäť, že prečo ju podporuješ a v čom vidíš jej novum alebo jej taký, alebo má prorocký punc tento prístup svätého otca Františka? No, poprvé, Františková ekonomika je inšpirovaná ekonomikou spoločenstva. Čiže tá bola prvá? Tá bola prvá, František pápež bol prítomný pri tom a jeho oslovili tie princípy tej vzájomnosti a kultúry dávania, ale na druhej strane bolo potrebné osloviť mladých. To znamená, on pred 4 alebo 5 rokmi zvolal mladých ekonomov, podnikateľov, študentov ekonomie na jedno miesto do Assisi a vlastne tam vznikla tá praktická, to, čo my sme predtým žili akože podnikatelia, no tak František vlastne to rozšíril na všetky tie možné aspekty života. Čiže začalo rozprávať aj o ekológii, ja neviem, o všetkých tých aspektoch tam boli tie kampusy, alebo jak sa to volá, ale proste tie jednotliví mladí sa rozprávali o témach, ktoré sú im blízke, s tým, že mali za cieľ, aby zlepšovali s akýmikoľvek aktivitami to prostredie, v ktorom žijú. Zamerané na človeka, ale aj na stvorenstvo. Že možno toto bol ten moment, ktorý tí mladí tam v podstate priniesli a Svätý Otec ho tak vycítil a zamieril na ten reflektor. No a v podstate to nie je ani len, že Svätý Otec František, to je aj Svätý František. Takže vlastne to je aj jeho inšpirácia Svätého Františka, tá láska k tomu životnému prostrediu, k prírode, k okoliu a zachrániť si tú zem pre ďalšie generácie. A vlastne spravodlivejšie rozdeľovať zisky, ktoré v mnohých prípadoch končia niekde úplne inde a nejdu na rozvoj spoločenstva alebo krajiny. Ty si sa minulý týždeň vrátil z jednej takej zaujímavej konferencie, keď sme teda pri Svätom Otcovi, bolo to v Ríme. O čom bola tá konferencia a mala nejaký taký aktualizačný moment pre našu tému? Bolo to priamo, že vo Vatikáne. A to stretnutie bolo stretnutie členov nadácie Centesimus Annus, čo je pápežská nadácia pre podporu pápežových aktivít, ktoré sú rôzneho druhu, ale ako ja som tam bol pozvaný ako hosť, si na to. Samozrejme, bolo tam asi 300 ľudí a áno, takto. Táto celá konferencia sa niesla v duchu novej encykliky pápežovej o umelej inteligencii, lebo to bolo 3 dní potom, ako uviedol presne v tej miestnosti, kde sme sedeli tú encykliku. Takže veľa tých tém bolo o umelej inteligencii, ale práve z pohľadu toho, ako umelá inteligencia môže podporiť a rozvíjať sociálne učenie cirkvi. Samozrejme aj s negatívami, aj s pozitívami a o tom je tá encyklika. Takže to je veľmi úzko súvisiace s učením, sociálnym učením cirkvi. Tej umelej inteligencii sa nedá utiecť, teraz, že ona skutočne, ja som dokonca videl, že je vytvorený nejaký AI model na vyhľadávanie v rámci vatikánskych dokumentov. Takže Magisterium AI, tuším sa to volá. Takže ono je to skutočne všade prítomné. Ešte zostanem pri tejto téme, pretože Svätý Otec František, okrem teda Františkovej ekonomiky, tak on to nemyslel len tak, že povedal ostatným, že musíte sa starať o zem, ale on začal aj sám u seba a vlastne začal priamo v rámci cirkvi
a rozbehol taký proces synody. Zvolal synodu o synodalite, ktorej takou hlavnou témou bolo, alebo hlavným takým posolstvom, že všetci sme zodpovední za náš dom cirkvi. Tento proces, táto cesta synodality vlastne už prebieha v cirkvi niekoľko rokov. Ten minulý mesiac vydal Vatikán ďalší dokument o tom, ako s tým treba pracovať. Ako ty vnímaš tento dar svätého otca Františka, v ktorom pokračuje pápež Leo? Tak ja som taký pragmatik, čiže pre mňa poviem ešte úvod k tomu, že vďaka Františkovej ekonomike a tej našej československej skupine som sa stretol vlastne s ľuďmi, ktorí inšpirovaní aj synodalitou, aj reštartom, reformou cirkvi, hovorím o teóvii, tak tí vlastne ma inšpirovali a tí ma dostali do toho obrazu. Čiže pre mňa synodalita znamená reštart života vo farnosti alebo v diecéze, ale asi teda v tom spoločenstve farskom, kde cítim, že je potrebné zmeniť to, že chodíme do kostola a potom vyjdeme z kostola a ideme do práce. A medzi tým ako keby nič nebolo. Čiže tam som pocítil, že tá cesta môže byť to, že v rámci synodálneho procesu je potrebné obnoviť nejakú iný typ činností, napríklad to, čo hovoríme v rámci teórie, že sa farníci majú aktivizovať a majú spolu vytvárať nejaké činnosti, projekty, že majú pracovať v tej cirkvi, nie ako dobrovoľníci a zadarmo, ale za peniaze, že majú, robiť development, majú otvárať, reštaurácie, hotely, aj v spolupráci s cirkvou, ktorá vlastní majetky, ale v podstate tie majetky vlastníme my všetci. Čiže pre mňa je tá synodalita ako keby naštartovanie toho života v tej farnosti s pomocou cirkevných dobier, ktoré má cirkev k dispozícii. Áno, aby vlastne tá spolupráca laici, kňazi vytvárala synergický efekt a mne sa teda napríklad aj na tom procese synodality páči sa mi, že veľmi tam zdôrazňuje Svätý Otec aj potom v tých ďalších dokumentoch ten primát Ducha Svätého, že to nie je o tom, že niekto si niečo zmyslí a urobí sa nejaká pracovná porada a ideme to urobiť, ale vyslovene sa tam zdôrazňuje, že aj taká tá naša slabosť, že my možno teraz ešte nevieme, že čo všetko potrebujeme, ale keď sa spolu stretneme, modlíme a inšpirujeme, tak môžeme práve vďaka tomu povzniesť cirkev a sprístupniť ju našim súčasníkom, ktorí napríklad čakajú práve na toto posolstvo evanjelia. Si taký neúnavný darca, filantrop, už sme tu hovorili o tom, že prečo to robíš, tak možno ešte skús tak priblížiť, že aké témy sú ti tak najbližšie, ktoré tak dlhodobejšie podporuješ, aký je tvoj záber, čo sa týka darcovstva. Pozri, nemám veľmi rád to slovo filantrop, lebo dobre, ako súvisí to asi s láskou k ľudstvu, k ľuďom, nie? Tak, ja to používam ako ekvivalent filantrop a darca. Ja to myslím v tomto význame. Tak, ja som v poslednej dobe sa venujem médiám, lebo cez tieto médiá cítim, že je možné meniť svet okolo nás. Takto bol som prizvaný už je to 8. rok, aby som sa venoval vydavateľstvu Nové mesto, kde som konateľom a snažím sa podporovať túto iniciatívu. Je to vydávanie kníh, vydávanie časopisu, vydávanie internetového média. Ale toto médium je, by som povedal, také viac duchovné, spirituálne až religiózne. A mal som potrebu a cit, že
že by som chcel, aby tie správy dobré, tie hodnotové a to, aby sa to dostalo k ľuďom aj, ktorí sú neveriaci. Čiže preto vzniklo druhé médium, ktorého som tiež darcom de facto, sa volá Téma 21 a je to československé médium. Čiže mňa tie médiá nejakým spôsobom takto nejak inšpirovali práve v tom, že šíriť to dobro aj cez tie médiá, lebo väčšinou dneska sú ľudia znechutení, keď čítajú niektoré médiá alebo veľmi sú zaškatulkovaní, alebo médiá sú zaškatulkované, čiže no a teraz cez túto lásku k médiám som začal objavovať rozličné spoločenstva. Aj na Slovensku, aj v Čechách. Ja neviem, Godzone, aktivita, potom spoločenstvo Ladislava Hanusa, Collegium Antona Neuwirtha, ktorí všetci majú svoje krásne poslania, svoje projekty a nejak sme sa stretli, že potrebujú pomoc, aj finančnú, tak som začal prepájať, že dobre, tak s radosťou vám pomôžem a keď môžete pomôcť aj vy mne alebo vy nám, tak spolu búrajme tie bariéry a snažíme sa prepájať tie bubliny. A to mi teraz tak ostalo, akože to je tá moja vízia alebo cieľ, že prepájať bubliny. Áno, lebo áno. v bubline sme osamotení a je nás pár, ale keď chceme mať nejaký impact, neviem, aké je slovenské slovo, dosah alebo tak, vplyv, tak my to potrebujeme maximalizovať, globalizovať. Čiže my potrebujeme robiť veci spolu. Čiže, ale opäť v tom cítim trošku ten prístup hnutia Focolare, že to zjednocovanie, hej. Ten bratský a sesterský rozmer, ktorý asi vnímaš ako veľmi dôležitý na rovnakej možno dôležitosti ako zdravie alebo sociálne otázky, pretože ak sú dobré vzťahy, ak je dobrá atmosféra medzi ľuďmi, tak potom aj to spoločenstvo sa postará napríklad o tých núdznych. Hej, áno, jednoznačne. Ako sa na tie tvoje darcovské aktivity pozerá rodina, manželka, ako to riešite, lebo však sú to tvoji najbližší ľudia, že či je to taká vaše spoločné úsilie, alebo v tom dorastáte nejakým spôsobom? Toto je taká, by som povedal, moja horšia vlastnosť, že akože túto moju darcovskú časť som zo začiatku vôbec nezdielal alebo nekonzultoval s manželkou, čo ma mrzí teraz, lebo ona mala byť tá prvá, ktorá o tých veciach vie, lebo však máme spoločné zdroje, ale tak tým vzájomne sme sa vychovali, tak ja som sa snažil jej vlastne vysvetliť, o čo mi ide a ona to prijala. Takže momentálne ona tomu už nejak nebráni a samozrejme vidí, že to nerobím na úkor rodiny a na úkor detí a vnúčeniec a tak. Takže myslím si, že sme našli v tom takú zhodu. Hej, takže sa vyvíja to a dobrým smerom, lebo poznáme aj niektorých zas podnikateľov, ktorí to vyslovene riešia ako zásadá rodinná rada. Hej. Ale teda, hej, väčšina je to možno takých, že postupne objavujú aj ten prístup k darcovstvu. Z toho, čo hovoríš, som porozumel, že ty nie si ten taký, povedal by som, nalinkovaný človek, ktorý 2 roky premýšľa, akú stratégiu darcovstva urobí, ale že skôr hľadáš biele miesta a skôr ideš krok po kroku. No ja to poviem inak, že ja sa snažím, a to tiež vychádza z tej spirituality Focolare, že žiť prítomný okamih, tomu hovoríme, to znamená, že žiješ život ako ide. A bez toho, aby si sa na to nejak pripravoval, tak život ti prinesie tých bratov a sestry okolo teba, ktorí potrebujú pomoc. A my sa len tomu nesmieme brániť. A ja si myslím osobne, že nejaká kalkulácia ťažká, keď vidíš napríklad, príde k tebe bezdomovec alebo chudobný, vidíš, že je biedný a mnohí ľudia začnú premýšľať, že a on určite
je lenivý, nechce pracovať, alebo si za tie peniaze kúpi nejaké pitie a tak, ale toto nie je naša úloha, podľa mňa, rozmýšľať za ňoho. Naša úloha, ak mu viem pomôcť, tak mu pomôžem. A keď mu neviem inak pomôcť, kľudne mu dám aj peniaze, ale trošku sa s ním porozprávam a snažím sa ho vypočuť. Čiže to nie sú len bezdomovci, to proste ten život ti to prináša jedno za druhým. Spolupráca s Božou prozreteľnosťou. Absolútne, hej, no. Uh-huh. A mňa toto baví, vieš, veľmi ma to baví, lebo to je to naplnenie tej ekonomiky, toho dávania. A tak, excellence. No. Keď porovnáš, si hovoril, že také, povedal by som, tie začiatky toho takého väčšieho podnikania sú spojené niekedy s koncom 90. rokov. Tak povedzme to obdobie a toto obdobie, tá atmosféra medzi podnikateľmi, že kedy je teraz už to darcovstvo také rozvinutejšie, je bežnejšie medzi podnikateľmi? Ako to vnímaš? No, ako kde? Takže práve aj cez synodálne procesy a cez teóriu som sa dostal vlastne napríklad do skupiny, evangelikálnej skupiny, ktoré sa volá Štedrí darcovia, Adama Valacha, a to bolo veľmi inšpirujúce. A tam ináč som chcel aj k otázke naspäť povedať, že vlastne sme sa zúčastnili aj s manželkou na týchto stretnutiach, kde vlastne sa snažíš formovať na základe biblických textov tomu, že byť štedrý darca. Uh-huh. A to je tiež jedna vec, ktorá akože ma ovplyvnila. Vlastne teraz aj cítim aj medzi podnikateľmi, že mnohí zdieľajú aj to, o čom teraz rozprávame. A samozrejme na Slovensku sú ako keby ostýchavejší ešte tí podnikatelia, že možno ako keby majú aj dosť vlastných starostí a že sa veľmi naháňajú za tým, aby zarobili nejaké peniaze, a ja myslím, že to potrebuje takú nejakú slobodu od toho, lebo ono to asi aj ovplyvňuje tá celková klíma v podnikateľskom sektore, že keď niekedy sú lepšie časy, niekedy sú horšie časy, takže možno aj to ty, alebo ako vnímaš, že ako treba hľadať tú takú vhodnú mieru. Sám si už naznačil, že nie vždy sú úplne dobré časy, že ako hľadať tú mieru, že čo si môžem ako dovoliť podporovať a kedy už musím myslieť na to moje podnikanie a ako ty hľadáš ten taký správny balans, aby to dobre všetko fungovalo? Tak musím sa venovať aj ja tej firme, robím tam takto, nie som tam manažér na dennej báze, čiže viac z tej role toho majiteľa už skorej len koordinujem, ale ja som obchodník, mňa bavilo vždy robiť obchod, čiže ja sa snažím stále pozerať, kde sú tie príležitosti a presne tak a idem za tým a snažím sa byť inovatívny a tak, ale hovorím, že nedá sa to robiť na silu. Vieš, to chce vždy takú invenciu. Ja si pamätám s jedným priateľom, podnikateľom, s ktorým sa poznám od detstva, no teraz poviem, to znie blbo, lebo my sme vždy sa stretávali a naliali sme si pohár whisky a chodili sme po miestnosti a debatovali sme o tom, že čo by sa dalo urobiť. Čiže to boli také krásne časy, čiže nebolo to z detstva, už sme mali 18+, ale teda sme tak brainstormovali. Áno, áno. Máte podnikateľského ducha. No a tam vlastne ste a rozprávali ste napríklad aj o tom, že čo s tým ziskom. Hlavne ma zaujíma napríklad, že podnikatelia vo vysoko konkurenčnom prostredí, ktorí skutočne vlastne musia rozmýšľať nad každým krokom a napríklad sú tam nejaké nízke marže, hej, on chce pomáhať, hej, ale ako nájsť tú mieru, že vlastne že či napríklad sa vypne na 2 roky a potom až keď bude lepšie, alebo je to skôr taký prístup k životu, že jednoducho pomáham v rámci možností, ale vždy chcem pomáhať.
Jasné, že to je závislé od toho, jak sa tomu podnikateľovi darí, ale musí podľa mňa sa snažiť aj oprieť o prozreteľnosť, o vyššie dobro, ktoré my veriaci teda máme zosobnené v Bohu. A to nehovorím ako, že bezhranične sa spoliehať len na Boha, ale keď človek sa tak nejak upne len na to praktické podnikanie, tak je to také akože zbytočné, vieš, že to je také to prirodzené a ja si myslím, že ten podnikateľ raz objaví to, že to nie je len v tom naháňaní sa za tým ziskom. Je to jak iný život. Proste niekto je podnikateľ, niekto je zamestnanec, niekto robí na poli, ale musíš objaviť nejakú tú krásu v tom čo robíš a prijať to, že to nie je len to hrdlačenie na tom poli, ale že, ja neviem, skrašľuješ svet, buduješ niečo. Že keby to človek bral len matematicky a čisto ekonomicky, tak možno by nepodporoval nikdy, lebo by si povedal, teraz sú dobré roky, tak si budem odkladať na zlé. Hej? Že trošku to vnímať, ako ty hovoríš, dnes. Hej? Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A to mi zase evokuje to, že niektorí aj do manželstva idú ľudia, ožením sa alebo vydám sa, až keď budem mať, ja neviem, vlastný byt, vlastné auto a podnikateľ by si mohol povedať, že začnem pomáhať, rozdávať, až keď budem mať, ja neviem, 100 000 alebo 100 miliónov, to je jedno. Čiže tam ide o to, že netreba na to čakať, lebo hovoríte, príležitosti vždy prídu, každý deň príde príležitosť a na čo máš, to dáš. Môžeš sa rozdeliť s desiatou, s obedom, s večerom, môžeš dať niekomu pohár vody a to všetko má tú hodnotu toho daru. Áno. A nebude sa to počítať, že koľko to bolo veľa peňazí a koľko to bolo litrov vody. Čiže je to také vnútorné nastavenie, že nemám podchytené úplne všetko, ale proste som otvorený preto pomáhať druhým. U mňa to je takto, no. Nehovorím, že to je dobré, ale takto to cítim. Hej. Dnes je takou najdrahšou komoditou čas. Ten svet sa ohromne zrýchlil. Aj sociológovia hovoria, že to zrýchlenie sveta je úplne radikálne, že my sme sa zrýchlili možno o niekoľko, tak povediac, 1000 ročí za niekoľko desiatok rokov. Podnikatelia sú práve tí ľudia, ktorí pracujú pod možno takým najväčším stresom. A ako ty pracuješ s tým manažmentom času, ako ty narábaš s touto komoditou, ktorá, niektorí hovoria, že to je drahšie než peniaze. Tak pozri, ja hovorím, že moje podnikanie vzniklo na mojej lenivosti. To zvyknem spomínať aj... Ale to je medzi ajťákmi bežné. Ale nie len ajťák, dobre. Čiže a najviac si cením v mojom živote dobrý spánok. Čiže ja rád spím. Ale tým, že chodím aj spať pomerne neskoro, že po polnoci, nedávam tým nikomu, nechcem dať nejaký návod, ale jednoducho som taký nočný vták, takže si aj posúvam to ranné vstávanie a tým pádom mám ten deň rozhodený, rozhasený, ale snažím sa to prijať proste tak, ako to je. Čiže ja jediné, čo používam, nejaký kalendár, aby som teda aj bol praktický a mám naplánované neodvolateľné záležitosti, ktoré proste som si dal do kalendára, že niekto sa chce stretnúť, porozprávať alebo nejaká porada. Takže to je základ môjho fungovania, ale že by som to nejak optimalizoval, sa nedá povedať. A proste druhá vec je, že ja mám toľko tých aktivít, že pre mňa nie je, že začiatok práce a koniec práce, lebo máme doma v našom mestečku, máme kaviareň, kino, v Stupave, tým pozývam, keby niekto mal záujem. Takže my
s manželkou stále vlastne sme ako keby v tom rozmýšľaní, čo pre ktorú aktivitu urobiť. Ale zase snažíme sa to robiť s takou ľahkosťou, že sa nejdeme z toho nejak zblázniť. Ale čiže tá odpoveď je, nemám nejaké teoretické vedomosti ani znalosti a ani nepoužívam nejaké metódy time managementu. Ospravedlňujem sa. Skôr si ten taký, mám pocit, taký ten umelecký a ideamakerský typ človeka, ktorý premýšľa a potom asi prichádza s tými nejakými ideami a radšej si dáva priestor na premýšľanie, nie? Aspoň tak mi to príde. Môže byť, akože, áno, tak snažím sa rozmýšľať nad tými vecami, ale hlavne ja veľa času miniem s ľuďmi, v rozhovoroch a tých brainstormingoch, a či už fyzicky, alebo aj na diaľku, na telefóne a cez rôzne online záležitosti. A myslím si, že tie ľudské vzťahy sú tie, ktoré vlastne nám ako keby potom prinášajú nejakú odpoveď aj do toho kalendáru. Vieš? Takže ja to takto... A s tým súvisí možno aj taký life balance, tam akože... Ako to máš plus minus rozdelené, hej, tá starostlivosť o seba, o svoju dušu, telo, o rodinu najbližších, potom možno nejaké koníčky a práca, alebo je to v jednom takom Je to v jednom takom bandli a je to presne tak, že áno, napríklad tak posledné roky chodím aj cvičiť napríklad, aby som udržoval nejakú kondíciu, ale opäť to príde tak, že sa mi vytvorí aktivita, že môžem ísť cvičiť, alebo mám nejakú proste niekoho, kto mi pomáha s tým cvičením, takže on povie, že mám čas, môžeš vtedy prísť a pozriem do kalendára a poviem, áno, vtedy môžem prísť, že idem cvičiť. Potom máme obrovskú záhradu. Tam cvičím fyzicko-manuálnou prácou, aj s manželkou, čiže opäť príroda ťa zavolá, treba robiť, mám vinohrad, čiže treba robiť zelené práce na vinohrade, tak idem robiť zelené práce. Samozrejme, medzi tým, keď mám nejaké stretnutie, tak idem na stretnutie, vrátim sa zase tak. No, samozrejme, asi cez víkendy najviac sa snažím venovať tej domácnosti, záhrade a rodine, ale zase mám vnúčatá, zavolajú ti vnúčata postrážiť. Čiže život to tak pekne namiešal, aby ten life balance bol taký akurát. Absolútne, s tým môžem súhlasiť. Trošku ti závidím, pravdu povediať, lebo ja som taký ten plánovitý typ, ktorý jednoducho sa niekedy mám pocit, že až moc, hej? Ale každý máme svoje plusy a minusy. Blížime sa k záveru. Ja už mám v podstate len poslednú otázku tomu, že čo ti to darcovstvo, keď sa takto už trošku aj s takým odstupom času vieš pozrieť na ten svoj doterajší život, že čo ti do života prináša? Že čo je takým tým hlavným, povedal by som, prínosom, prečo to robíš? Tak nechcem odpovedať znova opakujúca, že to prináša, určite mi to prináša dobrý pocit nejakého zadozučinenia, ale tak cítim, že inak nezmeníme to naše prostredie iba tak, že budeme vnímaví k nemu, k tomu okoliu a budeme sa snažiť tou našou aktivitou to meniť. A tá moja aktivita, keďže som podnikateľ, tak vytváram prostriedky, ktorými tiež môžem pomôcť. Takže určite mám z toho radosť a radosť mám aj z toho, že aj druhí majú radosť. Že proste vidím, že sú radi, keď sa podarí nejaké spoločné darcovstvo a proste sa tešíme spolu z toho. No. A život sa robí krajší potom. Presne tak, no. Martin, veľmi pekne ďakujem. Vážim si, že si našiel pre nás čas. Ďakujem ti, že si sa s nami pozdielal so svojimi životnými skúsenosťami. Ďakujem aj ja a ďakujem za pozvanie a dúfam, že to bude užitočné pre tých, ktorí nás počúvajú alebo sledujú. Určite áno. Ďakujem.
Milí poslucháči a diváci, ďakujeme vám za sledovanie podcastu To dobré v nás. Podcastu portálu Donácia.sk, ktorom hovoríme o dobrovoľníctve, darcovstve a dobročinnosti. Ak máte k tomuto podcastu nejaké otázky alebo komenty, budeme radi, ak ich zanecháte pod podcastom a my sa pokúsime aj s našim hosťom na ne zodpovedať. Ak sa vám tento podcast páči, tak budeme radi, keď si ho zakliknete, keď nás budete sledovať na podcastových portáloch, ale takisto na sociálnych sieťach Donácia.sk alebo Fóra kresťanských inštitúcií. Prajem vám ešte krásny deň a nech vás neprestáva tešiť to dobré v nás.